čau, moje meno je Sten. Dneska sme tu trošku v netradičnom prostredí. Ako vidíš, nachádzame sa na streche. Áno, na streche. Dole. Neviem, či to vidíš, ja to tam nič nevidím, ale tak skôr uslyšíme sa, že mi padá mobilča. No, a tu mám taký pekný strom. Je to lipa, myslím. A ja sa pokúsim vyliezť na ňu. Uvidíme, ako mi to pôjde. Každopádne vyriešim ten vietor. Bude fúkať to silný vietor, alebo sme dosť vysoko. No, len ja neviem, ako zabezpečím tú kameru. Tam pôjdem, takže tak nejak drží. Tak zabezpečíme. Tak. Dobre. Malo by to držať. Ja to tu spevním ešte. Tak. No a dúfam, áno, bude to vidieť, dúfam. Takže tak, OK. Ideme na to. Fúka vietor, takže taký rozkolíše. Už nevadí. Ale aj tak je ten uhol blbo, lebo ma nevidíte. Ako určite vidíte, tak oči vás neklamú, ale som tu. Túto halusku by som mohla zlomiť. Tak ja to zlomím, aby ma bolo lepšie vidno. No. Takže som sa sem dostal. Je to tu dosť labilné. Takže tak. Dobre, ja nejdem robiť, lebo je to dosť tenký konár. Takže nejdem riskovať. Takže tak. Skočím. Zahodím to všetko preč. Tak. Nezabúdaj. Parkour je nebezpečná, ale dobrá vec. Takže čau, vidíme sa na